Takže všetky tri bereme. Roky! Roky! Ďahni. Ďahni. To je veľmi zlobenie pre mňa. Bačo, laba. Hej, a skús ho nepúšťať na strednú. Nie na strednú, nie na strednú. Preto ja som ho pustil odtiaľto, vtedy ho. Nech si to... Co tak otrpáva? Nevadí. Ale stiahol ho aj tá bedňa, ale bedňa nie. Nebezpečia pre figuranta. Počuj, ten tvoj pes je mačo, jak pán. A jak tento rozhadzuje, si všimla? Čo? Jak pach tam rozhadzuje. Ale jaký je proste nasratý, však on úplne to... Dobre, trošku sa s ním ponaťahuj. Ešte mu hod loptu. Vytlaž mu močový mechúr. Povedz mu pust. Povedz mu, nech pustí. Dobre, štýlové, ja potrebujem sa pohojdávať. Dobre, ideme ešte raz, budeme tam na video. Normálne som mala pocit, že